Tak dáte. Ja ti dám podnety a nápady, ty zmija jedna. Ale na toto tá krabica je. A ja dúfam, že píšete niečo. Dovolíte? Naozaj podnetné. No, spoľahnite sa, pani riaditeľka. Iba podnetné a nápadité. Nebudete sklamaná. No to je naozaj skvelé, pretože si to budeme každý deň čítať po večernej vizite. Všetci spolu? Áno. A nahlas? Áno, a nahlas. Vy za to môžete. Prosím? Kvôli vám a vašim debilným pravidlám tu zomrel pacient. Oh, prosím vás, poďte sa mnou, ale hneď. Valika, ja milujem drámu. Ja milujem drámu. Zomrel nám pacient s ťažkým zápalom pľúc len preto. Šš, ukľudnite sa. Len preto, že ste ho neposlali na CTčko. Prečo nebol poslaný na CT? Lebo vy ste to zakázali. Ja? Ja som nič nezakázala. Ja som iba aplikovala štandardné postupy, ktoré sa používajú v najvyspelejších krajinách. A to sú aké? Šetriť peniaze na okor ľudských životov? Tak takto sa nešetrí. Ja šetrím tam, kde sa dá. Vy si myslíte, že neviem, v akom stave je naše zdravotníctvo? Varím z vody a bola by som rada, keby ste so mnou spolupracovali a podporovali ma. Nič viac od vás nežiadam. A ja nechcem. A nebudem liečiť pacientov podľa nejakých tabuliek a postupov. Každý pacient je iný. A nie vždy. Musíte mať pravdu. Kedy prebehne bitva? To už je teraz, hádam, jedno, nie? Urýchlite pitvu a prineste mi výsledky. Hneď! Rozkaz.